Pochválam Ježi Maria meno, těchto drobný je posvěceno. Do celé Kristem zos Krista, do povědky narodenia Krista. Všetko v srdcu vesel duchovnom radostom, všetko nasvedčuje tému, že se to stalo, teda v skutku Betlebe stalo. Mešica stavu pasterského, pochádzame z rodu velikého, zaje ze sobou miláca starého, chlopca, čo dosí z Betléma malého. A otec ten má veľa rokov, na jeden však fakt vyplús oko. O všetko si staral, Jánotka mala keď košaru blečov, v budovce ich kladie. Ale sa mi zdá, že ide brat Fedor. Daj Bože, dobrý večer, a každý si rozum vyberá slibe. Čo ja na pedníky tu trefím. Nie, to budem musíš tefiť. Mám brať taká nejstarší a rozdíl. Słuchajte, zagaďujem. Stavaj, bratko, hore, všetko chce s nám po hore. No čo Stenko, čo to rozpraviate? Čo to do sobou také veci máte? Že mu dáčo inak kniaz do vekov, je s takou kniazou poslúchate jeho. Vždy staneme s vrškou zešou, prezeráme si Betlémské pole. Sme raz bazdem ľudu velikého, že strom sa valí do mesta našeho. Dlho se kúkalo ten ľud brzdami, oskalo obrtne medzi myšlenkami. To môj pes zabehal, ja sa obzrem, už poďte s nich ľudí ku mne kráčať zadrem. Ukáž nám ceste, obodíte. Ta príčina, bratia, byla, že ja chceme skoro vratiť slova. Jak sa mi počalo dobre spať, tak sa mi začalo dať zatiť, že vtačky spievajú, kukučky kúkajú na salašu. Deň pominul, noc nastala, vôkol ticho spanuje, podľa hory mesiac stáva, nad hviezdami kráľuje, tými pokojne žladzeme, na lôžko ešte ukladzeme, zestan, Pane, zestan s nami, aj s našimi ovečkami. Gloria in excelsis, Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis, Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis, Gloria in excelsis Deo. Ale bratku hore, či je sviešal sklep na našim dvore, či sa to kohút ozýva, alebo gramu už sa rozjedníva. Jak sa mi počalo dobre spať, tak sa mi začalo dať už dati, že vtačky spievajú, kukučky kúkajú na salašu. Sem pospešne pastuškovia viacran betlémsky. Narodilo synom dieťa dávnym pánom zemským. My to dieťa privítajme, čo zachvále je mu v dome. Vítaj, vítaj kráľu, o Ježišku náš. My to dieťa privítajme, že zachváluje mu v dome. Vítaj, vítaj
ledvičky a pekne pišľavke domu do rekčičky. Ja mu sa svesvám do mojej gajdy a zagrbu na ne, že by się mu dostalo na tej tvernej izbo. Ja ti dom takého barána, čo go nezieš do rána, a takého bartne, čo sa do nej štere upáš. A ja ti vedem bude sera, že by ti vychovala tvoja matka Milia. Radujeme sa nad príchodom tvojim, tebe sa oddávame celým srdcem svojim. Zestaň, Pane, zestaň s nami, ideme v nás, kto chce, preto za horami. Spievajme radosné a veselé, vítajme našeho Spasitele, ktorý sa narodil v Betleheme, ktorý sa narodil v Betleheme. Ej, Ondrejči, čuješ, kto ťa volá a nás raz zobudza pekne spieva. Otvor mu tie dvere, veď je zima, otvor mu tie dvere, veď je zima, že by nezamrzol neboráčik, uzol do koliby vedie žiačik, a nech sa zohreje ten chudáčik, a nech sa zohreje ten chudáčik. Daj sa mu najesť, daj mu síra, a nech nám tu ďalej pekne spieva. Veď ja ho rád vidím, nech tu býva, veď ja ho rád vidím, nech tu býva. Veď to nebol žiačik ani aniel, veď to musel byť božský posol. Vojak nám zaspieval, hneď uletel, vojak nám zaspieval, hneď uletel. Ježiško v jasličkách taký je malý, a predsa sa mu kľaňajú králi. A taký chudobný v jasličkách vieme, no predsa je pánom neba i zeme. Vieme mu kytičku vďaky a chváli, aby nás požehnal, potešil žiali. Tichanov Cvetánov znecen svetlo, v betlemskej maštálke zrodil sa Boh a Pán všetkých svetov. V chudobe sa zrodil, chudobu posvetil, aby do ľudských srdc pokroval. Chóry nebešťanov spievajú glória nad biednými jasličkami, kde bdie a stráži dieťatko Matička. Matička Mária, ako bielý kvet, prosila Ježiška posvetný posvet. A tak zdvihni ručku je zľadku a požehnaj aj tento dom, bo bez tvojho požehnania neprosť.